Tak a atletika sa nám to podarilo. Odštartovali sme mužov z Orkucan. Košík máme vo vode, avšak chlapi musí si môžu počkať. Pretože všetci ostatní sú ešte stále na základní. Ale myslím si, že to stihnú. Košíka sa nám už dopredu. Časomiera sa nám zastavila v čase 39:64 s tým, že o niečo lepší bol zo strekna v ľavej strane 37 rovných, avšak opäť môžeme vidieť červenú zástavku zo strany rozhodcu.